Rozumiecie? Ona za to nie mogła zapłacić. Postup nie chodzi o pieniądze. Popowi 150 euro, aby się przyszło na pojazd. 150 euro, wiemy, dali. Ochranka mi 150 euro, aby przyszło tu na wychodnicy rano do pici. Správne, to je špekulácia už toto. Marek, kde? Chuďa sa snažila včera. Ale však ani som jej nič... Ale naozaj sme sa snažili a naozaj sme tu nepúšťali viac ľudí, ale tak proste... Jednoducho sa stalo, dobre, v poriadku. Ale keby to nebola vaša chyba, tak by ste nevracali peniaze. Nie, že naša chyba, nemám, viete čo, tak vám poviem, nemám chuť sa s vami hádať. Nemám táto náladu. Mladí ľudia, keď ešte starší, to nepoviem. Nemám chuť. Ale to sú služby, za ktoré sme si My sme zaplatili. inak dosť chválený hotel. Dosť chválený, až doteraz určite. No, tak ja viem, že vy, inak viete čo, nechcete náhodou vrátiť za celý pobyt peniaze, No, napríklad, to by bolo najlepšie, to by bolo Že by ste mi najlepšie. dneska opustili hotel? Takýto cirkus tu robiť. Fakt, to by bolo Bola by najlepšie. som rada. Čo sa tu deje? Nič. Už nič. Mohli by ste? Môžeme. Ďakujem. Fakt. Tak poďme. Zbalíme sa, keď nás vrátite peniaze. Niečo píšem ja. Ja len už 4-krát hovoríte tú istú vec. Stále sa to nechápete. Ja sa vám to snažím normálne slušne vysvetliť a jednoducho si nedáte povedať, ani si ma nechcete vypočuť nejakým spôsobom a nechcete ani adekvátne riešiť situáciu. Však dobre, Barbara. Však sme riešili sme. Nešlo len o to jedno. Proste obúvať sa do jedného človeka, keď sa tu 30 ľudia postavia, to je najjednoduchšie. Ale jedná sa o Silvester. Jedná sa o Silvester. Som povedala, že sa bude vracať adekvátna čiastka, keďže 25 eur na osobu. Myslím si, že dostatočná, za to, že sme zaplatili, že sa tu bavila, ani to nie je to nazvať? Áno, my sme do toho Silvestra tiež obetovali peniaze a tiež sme ten Silvestra museli nejakým spôsobom poriešiť. A hovorím, my sme tu minulý rok mali 120 ľudí. Vy ste to porešili úplne geniálne, pokiaľ by sa tu nenasačovala celá osada, si myslím. To nebola osada. No tak ja neviem, či by bola jedna... Dobre, stačilo povedať na začiatku, chceme uzavrieť tú spoločnosť, neželáme si tu ďalších vonkajších hostí. Vy ste povedali, že budeme mať cigánsku hudbu, s tým sme rátali, okej, to sme brali, ale že sa tu nasačkuje úplne celá dedina. No dobre, v podstate... To bolo veľmi neférové, lebo my sme sa vôbec nebavili. A nemyslím si, že sme jediní. Asi kvôli tomu ste počuli, že? Áno. Ja sa rada pridám do takéto diskusie. Lebo som sa nalievala vyslovene len preto, že som tu udýchala. Doslova. Medzi nami sa tu nedalo ani dýchať. Tak my sme radšej odišli. Môžeme si prosiť, že by ste môj fén? Jasné. Barbara, poďme, lebo musíš to rozdýchať tiež. Všetkého. No aký je status bol nakoniec? Tak ja budem asi vyhodená, lebo som si dovolila niečo 4-krát povedať. Poďme. 25 eur a